A neviem, aký ste mali víkend vy, ako ste ho strávili. V tom mojom živote to bol jeden z takých veľmi dynamických víkendov. Stali sa také dve veci. Jedna je tá, že podobne ako vy tu na Vsetíne pred 10 rokmi ste zakladali maják a budeme spoločne oslavovať 10. výročie vzniku majáku, tak my prechádzame podobným vzrušom teraz v Žiline, možno že s trošku iným príbehom, ale priblížilo sa to leto, kedy chceme oddeliť skupinu, ktorá už začne sa stretávať sama a bude mať nový zbor. Ešte to není nový zbor, ale nové stretávania sa. Boli sme teraz ako skupina na tréningu M4, kde bol aj Dan a niektorí ďalší a viedli ten tréning, taký víkendový a začalo to byť veľmi reálne. Tá atmosféra na tom víkende, tie ďalšie týmy, ktoré tam boli a tie témy, ktoré boli povedané, nám veľmi, veľmi dobre padli a mali sme zaujímavé rozhovory v týme a mám pocit, že sa tak zosilnila také očakávanie toho leta a toho, čo bude po lete. Tak zároveň vás chcem prosiť aj o modlitby, aby ste na nás mysleli, modlili sa za nás, lebo to je veľká vec a sami tušíte asi niektorí z vás, čo nás čaká, ani my to ešte nevieme, ale bude to vzrušujúce. A ďalšia taká vec tento víkend je tá, že na Slovensku boli voľby. Neviem, koľko ste to zachytili. A už jeden karikaturista, čo som stihol pozerať, urobil takú karikatúru, že susedia Česi s napätím sledujú politickú situáciu na Slovensku a chystajú sa stavať plot na východnej hranici proti migrantom zo Slovenska. No, deje sa tu podobná komédia, komédia nie, to je smutná vec, že budeme podobne ako Česko predsedalo Európskej únii a bola tu dramatická politická situácia, tak podobne sa deje na Slovensku, ideme predsedať Európskej únii na pol roka alebo na aké obdobie a na Slovensku sa nám dostali extrémisti do vlády, do vlády ešte nie, do parlamentu a netušíme, ako to bude, či budú nové voľby. Hovorím to zatiaľ úsmevne, lebo nikto nevie, čo bude, ale boli by sme tiež vďační, keby ste sa za nás modlili ako za vašich susedov, lebo v tom celom, akokoľvek to bude, či dobré alebo zlé, je to o tom, že my vždy ako cirkev máme príležitosť svietiť do okolia a mal som taký rozhovor ešte s jedným mládežníkom včera večer, lebo hovorí, že sa mu ťažko zaspáva, lebo nevie, do akej krajiny vstane, že či tá krajina bude v dobrých rukách, tak sme mali taký rozhovor o tom, že bez ohľadu na to, či naša krajina bude alebo nebude v dobrých rukách, ak sme zakorenení Bohu, tak my osobne sme v dobrých rukách. A nech je toto naša identita, či sme Česi alebo Slováci. A tá téma milovať svojich nepriateľov, to je ťažká téma, veľmi ťažká. Sám sa necítim byť povolaný na to vyučovať ostatných, lebo sám neviem vždy milovať svojich nepriateľov a niekedy ani vlastných priateľov. Nie, že by som ich nemal rád, ale tak sa často prehreším voči svojim najbližším ľuďom. Nie vždy dokážem mať lásku a úplne som chápal toho chlapca na konci toho videoklipu, ktorý hovoril Ježišovi, že či si ako v pohode, že toto vyučuješ v 21. storočí. Najlepšie by bolo, keby sa tu zjavil Ježiš a v celej svojej autorite to tu vyučoval, ale v celej svojej autorite nám to zanechal v Biblii a v Biblii je napísané to, čo tam je napísané a potrebujeme sa učiť milovať svojich nepriateľov. A preto aj tomu venujeme 4 nedele. Toto je 3. zo 4 nedelí, kedy sa zaoberáme touto jednou pasážou, milovaním nepriateľov, lebo je to tak zložitá a komplexná téma, že sa potrebujeme na to pozrieť zo 4 uhlov. Dnes bude jeden z nich. A kto je priateľ a nepriateľ, už chápe aj môj syn, teda náš syn s Jankou. Teraz mládežníci toto už počuli, ale majte so mnou súcit. Je tu ďalšia skupina ľudí, ktorí ten príbeh nepočuli, ale náš syn už začína rozprávať, takže mu trošku lepšie rozumieme, čo mu beží v hlave. A vyžiadal si kombajn. Viete, čo kombajn? To je autičko. Niekto sa rád hrá s tankom a s drakom a on sa radšej hrá s kombajnom a s traktorom. On má rád poľnohospodárstvo. Vidno, že je Slovák. Tak má ten kombajn, veľmi nás presvedčil, aby sme mu ho kúpili, ale myslím, že mu sa to ešte páči z tej rozprávky autička, kde je McQueen a naháňa ho kombajn. On vlastne vždy s tým kombajnom naháňa cudzie autá, takže to nejak má stadial. No a neviete zohnať také drevené kombajny pre malé deti, zväčša musíte kúpiť nejakú hráčku pre 4-ročné a 3-ročné deti a staršie, takže to je taká zložitá hračka, ktorá sa ľahko pokazí. Tak som to riskol, ešte neskúsený tatko, tak som mu kúpil kombajn pre 4-ročné deti, tak stihol asi do týždňa utrhnúť niečo na tom kombajne. A stalo sa to tak, že som pracoval na počítači, niečo som si chystal, on sa vedľa mňa hral
A zrazu sa na mňa otočil, že pokažilo sa, alebo že pokažené a utrhol takú tú rúru, čo fúka zrno z kombajna von. Hej? To je dosť veľká súčiastka na tom kombajne, takže držal kombajna tú rúru v ruke a tatino oprav, hej. Ja si vždy opravím, jak dokážem namontovať poličku do steny, čo je u mňa akože hrdinský výkon, on to obdivuje, že to tam drží, no ale pozerám na tú rúru a opraviť to nešlo, hej, lebo to je malá plastová rúrka a dal som tam aj sekundiák, ale to už som vopred vedel, že to nefunguje, ale aspoň som sa tváril, že opravujeme, tak on sa pridal ku mne, pozoroval to a tak viete, to neudrží. No. Tak som mu povedal, že je mi ľúto, ale si to pokazil, však sme sa o tom rozprávali už v priebehu tvojich 2 rokov života, že musíš sa starať o veci, ale som ešte mladý tatko, ja sa to naučím, že čo má, čo nemá zmysel a tak som hovoril, že je mi to ľúto, nič, to bude pokazený kombajn, musíš sa s tým hrať. On hovorí, že tatino, kúp nový. Hovorím, že chápe chlapec, chápe, jak fungujú veci a hovorím, že nie, kombajny sú drahé, to je drahá vec, to nebudem kupovať ďalší kombajn, musíš sa s tým hrať a naučiť sa proste nekaziť hráčky. No a teraz on rozmýšľal, že čo ďalej teda, ja som si začal písať na počítač, on rozmýšľal, že čo s tým kombajnom pokazeným. A ešte jedna vec, ktorú musíte vedieť, že Edo, ak ho ešte trošku bližšie spoznáte, zistíte, že veľmi, veľmi dynamické dieťa a na to, aby nerobil cirkus naokolo, napríklad keď sme vonku a chceme ho dať dovnútra, z pieskoviska do bytu, tak nedá sa to iba ho zobrať za ruku a ťahať alebo povedať, že ide sa domov, lebo to je hysterický záchvat. Takže na pieskovisku, keď mu povieme, že Edo, je obed, ideme domov, tak nechcem ísť domov, na zadok, akože my nemáme problém, ako mu dať výchovnú, len všetci sa začnú pozerať, teraz tie mamičky, že čo sa deje, tak my vymýšľame príbehy a tie príbehy fungujú. Možno, že preto, že on s nami súcití a už teda sa zmiluje nad rodičmi, ale... Takže zväčša fungoval príbeh o vlkovi, o prasiatkách o vlkovi, on to poznal, tak sme povedali, že ide vlk, tak sa schoval. Ale sme si povedali, že nebudeme ho úplne strašiť vlkom, lebo to nie, ale tak sme vymysleli príbeh o opiciach z ulice, takže opice z ulice. Opice z ulice sú tie veci, ktoré sú akože, ktorí mu chcú zle a on musí teda ísť domov, alebo keď bude neposlúchať, tak prídu opice z ulice a zoberú mu hráčky a tak. Tak idú opice z ulice, tak ide domov a už nie je cirkus. No a tak teda on sedel s tým kombajnom a rozmýšľal, že čo spraví, a ho tak sledujem jedným okom, píšem na počítači a sa tak pozrel z okna, hovorí, predáme opiciam. A on, jak je malý, tak už celkom rozumie, že komu má robiť dobre, komu nemá robiť dobre a si to už zatriedil. Proste opiciam sa nepatrí predať funkčný kombajn. Ak si potrebujem v živote uľaviť, na to tu mám tie opice. A Ježiš nám káže milovať naše opice z ulice, hej? Ježiš nám káže milovať našich nepriateľov a môžeme si klásť otázku, že prečo? Prečo na celom svete zo všetkých ľudí nás núti milovať svojich nepriateľov? A nám je prirodzené niečo úplne iné. Nám je prirodzené niečo úplne iné, ako milovať svojich nepriateľov. Ja prečítam dnešný text a potom sa budeme nad ním zamýšľať. Počuli ste, to je ešte pre tých, ktorí to chcete čítať spolu so mnou, je to Matúš, 5. kapitola, verše 43 až 48. Matúš 5, 43 až 48. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo on dáva vychádzať slnku nad zlými aj nad dobrými a zosiela dážď na spravodlivých aj nespravodlivých. Veď keď budete milovať iba tých, čo vás milujú, aká vám patrí odmena? Či to isté nerobia aj mytnici? A ak budete pozdravovať iba svojich bratov, čo robíte navyše? Či to isté nerobia aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Amen. Takže nám je prirodzené niečo úplne iné. Nám je prirodzené to, čo hovorí Ježiš v úvode. Že počuli ste, že vám bolo povedané, milujte svojich nepriateľov a milujte svojich blížnych a nenávidte svojich nepriateľov.
Je jedna zaujímavá vec, že toto je niekoľká veta takáto v poradí v tom texte, kde Ježiš hovorí, počuli ste, že vám hovorili, ale ja vám hovorím. A zväčša kritizuje nejaké učenie a doplňa ho niečím presnejším, lepším. Je zaujímavé to, že učenie milujte svojho blížneho a nenáviďte svojich nepriateľov nie je zakorenené v starom zákone. To, čo učili farizei, alebo to, čo sa učilo v tej kultúre, že máme to robiť takto, nebolo absolútne opreté o nič, čo Boh povedal dovtedy. To bolo niečo, s čím sami prišli, tá kultúra. Sami to učili v synagógach, sami to učili nábožných ľudí, že je božské, je správne milovať svojich bratov a nenávidieť svojich nepriateľov. Robiť im zle, nenávidieť ich. Je zaujímavé, že Božie prikázania, alebo to, čo Boh hovorí, je iba tá prvá polovica. Miluj svojho blížneho. To je jediné, čo zaznieva v starom zákone. Miluj svojho blížneho. A teda tá otázka by mala byť tá, že kto je môj blížny? O tom by sme sa mali rozprávať. Kto je môj blížny? Ale nikde nezaznieva miluj svojho blížneho a nenáviď nepriateľa. To je niečo, čo nám je prirodzené. Nám je prirodzené milovať tých, o ktorých máme pocit, že si to zaslúžia. To znamená, že milujeme tých, u ktorých máme pocit, že možno že niečo z toho budeme mať z tej lásky, alebo že nám tú lásku opätujú, alebo že už dosť trpeli v živote a už dosť a im teda nejak odpustíme. Už sme sa dosť na nich vyzúrili, tak im odpustíme. Budeme milovať tých, u ktorých sami uznáme za vhodné, že si zaslúžia milosť. A tá moja myšlienka, ku ktorej chcem smerovať dnes a okolo ktorej sa chcem točiť, je tá, že tá milosť, ku ktorej nás vyzýva Ježiš, alebo tá láska, ku ktorej nás vyzýva Ježiš, je láskou na základe milosti, respektíve rozhodnutia. Láska alebo naše milovanie druhých na základe nášho rozhodnutia. A v tom je obrovský rozdiel v tom, že kým nám je prirodzené dávať niekomu lásku na základe nejakých kritérií, ktoré si dáme a povieme si, tak tomuto sa oplatí dať lásku, tomuto sa neoplatí dať lásku. Celé naše voľby na Slovensku boli postavené, akože tie kampane boli silne postavené na tom, že jedných musíme milovať viacej ako druhých. Aj vďaka tomu sa dostali extrémisti teraz do parlamentu. Ale to nám je prirodzené. A tak naproti tomu Ježiš hovorí, že nie. Tá láska, ktorú budeš mať voči druhým, bude postavená na tom, nie kto sú oni, ale na tom, kto si ty. Takže kritérium k takejto láske nie je na druhej strane telefónnej linky, ale na našej strane telefónnej linky. Veľmi mi utkvela v pamäti taká ilustrácia, ktorú som ešte dávno čítal. Neviem, či je pravdivá, možno, že je to iba nejaký mýtus, ale je to z napoleonských vojen, kde Napoleon bojoval kdesi ďaleko na východe Európy, asi s Rusmi, a jeden z jeho vojakov dezertoval. Takže nie, že si dal dezert, ale dezertoval, ušiel z armády a to v angličtine stále mám problém to správne vysloviť, že či idem si dať dezert, alebo idem na púšti, alebo čo sa deje. Tak on dezertoval, ušiel z armády, ušiel z toho boja, nejak ho chytili a za dezertáciu z armády mu v podstate hrozila smrť. A teraz je zachytený taký rozhovor medzi matkou toho vojaka a Napoleónom, kde sa rozprávajú a tá matka prosí Napoleóna o milosť, aby dal milosť tomu vojakovi. A Napoleón hovorí, že to neexistuje, akože za dezertovanie patrí smrť, akože za takýto priestupok si to nezaslúži, aby dostal milosť. A matka hovorí tomu Napoleónovi, že práve preto vás žiadam o milosť, nie o spravodlivosť, o milosť. A teda podľa legendy dostal ten syn milosť, ale toto je niečo, o čom hovorí Ježiš. Ježiš ako keby otáča náš pohľad a hovorí, že je tu nejaká realita, ktorej ste vy súčasťou, kde platia iné pravidlá, kde vaša láska nebude spravodlivá láska, vaša láska bude nespravodlivá láska, vaša láska bude milostivá láska. Nebudete milovať ľudí, lebo si to zaslúžia, ale budete ich milovať preto, lebo ste tým, kým ste. A potom je taká ešte druhá strana tejto mince, a to je tá, že každý z nás bol niekedy v živote na druhej strane plota. A myslím týmto, že každý z nás v živote zažíval, alebo ak ste nezažili, tak to raz zažijete a myslím, že to je veľmi
prirodzená realita o nás, že zažijeme to, že nám niekto má dať milosť. My potrebujeme byť omilostení. Potrebujeme milosť prijať. A je zaujímavé, že keď máme milosť dať, tak s ňou veľmi hospodárime, sme veľmi ekonomickí, ale keď máme milosť prijať, tak sa aj dožadujeme. Ale v tomto sme všetci na jednej lodi a Biblia hovorí o ľuďoch, a ak má Biblia pravdu, čo má, verím, že má pravdu, tak každý z nás potrebuje milosť. Každý z nás sme ľuďmi, ktorí nenormálne veľa milosti potrebujeme v živote. A napriek tomu, že veľa dostávame a dostaneme, tak napriek tomu sme ekonomicky, keď ju máme dať. A ešte aj v tom potrebujeme milosť, že nevieme dať milosť. A celé sa tu snažím smerovať k tomu, že kľúčom, alebo takým jedným z dôležitých pohľadov na celú túto situáciu je pohľad na Božie srdce. Boh má veľmi zvláštny spôsob fungovania a ekonomiky milosti, keď to mám takto dať do takých slov, kde ľudia rozmýšľame, že zmeň sa a keď sa zmeníš, dostaneš milosť, tak Boh rozmýšľa naopak. Ja ti dám milosť preto, aby si mal šancu sa meniť. Úplne opačná matematika. A dokonca my niekedy v cirkvi, na Majaku, nie Majak je dokonalý, ale tak my v Žiline, my niekedy sme ešte špecialisti v tom, že keď je niekto na dne a niekto zhrešil alebo niekto potrebuje dostať milosť, tak ho tam ešte chvíľku necháme na tej zemi, až si uvedomí, ako veľmi tú milosť potrebuje. A my si ešte dobre overíme 3-krát, či si teda zaslúži tú milosť. A možno, že to nerobíme naschvál, nie je to naschvál, ale to naše správanie, tá naša prírodzenosť je taká. A ešte sa pozrieme, či dýcha, či ho netreba defibrilovať, či to ináč, netreba mu dať tie veci. A v tom sme špecialisti ľudia, ale aj cirkev, ale Boh nás vedie k niečomu úplne inému. Božia logika je úplne iná. My potrebujeme dostať milosť na to, aby sme sa mohli meniť. A to už tu zaznelo x-krát, iba to zopakujem, že koreňom nášho najväčšieho problému je naše srdce. Tá choroba, prečo sa správame zle, ak to nazvem chorobou, je v našom srdci a srdce sa lieči iba milosťou Božou. Takže Boh dáva milosť preto, aby sme sa my mohli meniť, aby sme mali šancu. Ale zároveň Boh hovorí, že treba zastaviť zlo a zlu povedať nie. A tu by som to rád dal do takého nejakého pomeru, lebo presne tuto to začne byť teraz takéto ľudské, ale aj logické možno, že? Lebo jasne, že je úžasné hovoriť o milosti a keby sme to nechali iba pri milosti, tak budeme veľa hovoriť, ale prídu tie praktické otázky, že čo dobre, čo so zlom, lebo zlo je realita v živote. My sme mali teraz taký obed v stredu s chalanmi v Žiline, čo sú takí, čo študujú teológiu a dali sme si spolu hodinový obed, aby sme trošku trávili čas a cibrili naše myslenie teologické, aj sa pozbudili navzájom v živote. Z hodinového obeda bol 2,5 hodinový, už sme písali SMS-ky, že sorry, budem meškať, musíme presunúť stretnutia všetky, lebo sme začali riešiť otázku milosti na základe teológie. Niekto sa spýtal iba takú otázku, že či by si Hitler zaslúžil milosť. Akože úplne, keď chcete veľkú debatu, musíte dať extrémnu tému. Hej? Takže extrémna téma, či by si Hitler zaslúžil milosť, či by bolo správne zabiť Hitlera a zachrániť 1 milión ľudí. A už toto, kto ste niekedy v takej debate boli, tak viete, že amen tma. Takže bola veľká diskusia, ale to už začínajú byť tie praktické otázky, že dobre, tak sused mi pije krv, sused mi píli nervy, robí mi zlé a to poznáme, alebo nie sused, brat, alebo niekto v zbore, alebo kolega, alebo šéf. Čo znamená milosť prakticky? Čo to znamená? Že teraz mám ho objať a povedať, že to je v pohode. Akože si mi ukradol meter pozemku, zober si ďalšie 2 metre pozemku, ja ťa mám rád. Alebo čo to znamená? Alebo udrel si mi dieťa, tak si udri aj druhé lice. On je kresťan, to dieťa, v kľude to môžeš. Alebo čo to znamená prakticky? A Boh na jednej strane, to, čo v starom zákone hovorí, je to, že Izrael má byť radikálny voči zlu. A tuto si to niekde Izrael vyskladal v tej dobe, že miluj blížneho a nenáviď nepriateľa. Lebo sú niektoré texty, ktoré hovoria o tom, že sa má Izrael vymedziť voči okolitým národom a má byť radikálny voči ním. Takže na jednu stranu Boh hovorí milosť a na druhú stranu Boh hovorí, že zastav zlo, nemôžeš šíriť zlo.
Otázka je teda, ako vyriešiť tento spor. Aspoň z môjho pohľadu, to je najťažšia otázka tohto textu, ako vyriešiť spor toho, že máme niekoho milovať, máme milovať svojich nepriateľov, ale zároveň sme svedkami toho, že tí nepriatelia nie sú naši nepriatelia, lebo sme sa zle vyspali, ale sú našimi nepriateľmi preto, lebo častokrát robia aktívne zlo v našom živote. Ako tieto dve veci zmieriť? A ja akokoľvek sa snažím nájsť iný príbeh, tak vždy narazím za posledný pôl rok na príbeh Jonáša. Asi je to také ľudské, že mládežníci po tretíkrát počujú. Príbeh Jonáša a zvlášť tá 4. kapitola, prečítam vám z nej. Ak ste nepočuli nikdy príbeh Jonáša, tak to je človek, ktorému sa zjavil Boh a poslal ho za inými ľuďmi v inom meste, v nepriateľskej krajine, aby im dal odkaz. A ten odkaz znel, že zmente svoje životy, inak vás Boh zničí. A Jonáš prešiel zložitou cestou, to nejdem rozoberať, zložitou cestou sa dostal do toho mesta, nechcel tam ísť, spieral sa Bohu, povedal, že to v živote nespraví, prišiel do toho mesta, povedal ľuďom odkaz od Boha, že ak sa nezmenia, ak nenapravia svoje cesty, tak ich Boh zničí. Oni sa zmenili. A teraz je taký rozhovor medzi Jonášom a Bohom, kde Boh videl ich konanie, že sa odvrátili od svojich zlých ciest, potom oľutoval Boh zlo, o ktorom povedal, že ho vykoná nad nimi a neurobil to. Takže Boh sa zľutoval a tých ľudí zachoval. No a teraz je ten rozhovor, to je modlitba medzi Jonášom a Bohom, rozhovor, ale veľmi vášnivý rozhovor, kde Jonáš videl, že Boh odpustil tým ľuďom a pokladal to za veľmi zlé a nahneval sa. Že Jonáš sa nahneval na Boha, že odpustil niekomu a modlil sa k Hospodinovi. Ak Hospodin, či som to nepovedal, ešte kým som bol vo svojej krajine. Veď preto som chcel predtým ujsť do Taršíša, lebo som vedel, že ty si Boh milostivý, ľútostivý, zhovievavý a bohatý v dobrote, ty oľutuješ pohromu. Jonáš začne Bohu vytýkať, začne sa hnevať na Boha a hovorí, že na čo som sa trepal z domu preč za tými ľuďmi, keď ty si aj tak im odpustil, na čo to celé bolo. Ja som ti vravil, že tam nechcem ísť. Lebo ty si taký dobrák proste, s tebou je to ťažké. A teraz Jonáš je taký frustrovaný, tak je rozčulený na Boha, že chytí hysterický záchvat. A hovorí, tak vezmi mi život, lebo je pre mňa lepšie zomrieť ako žiť. Jonáš hovorí, zabij ma. Ja toto nedávam proste, ja to nechápem, ako ty môžeš takému zlému národu odpustiť. Ako to ja mám toto v svojej hlave spracovať, že ty si milostivý, ale zároveň tu existuje nejaké zlo a ty zabij ma, proste toto sa nedá. A Hospodin sa ho spýtal, či je to správne, že si sa rozhneval. Pýta sa Jonáša, je správne to, čo robíš? Ako aj my, keď prečítame, no dnes sme to nevysvietili, ten text, ale miluj svojich nepriateľov, no zabij ma radšej, lebo... A Boh sa pýta, je to správne, že sa hneváš? A teraz ide druhá časť tej lekcie. Jonáš vyšiel z mesta a usadil sa východne od neho, urobil si striežku a sedel pod ňou v tôni, v tieni, alebo tak, aby videl, čo sa stane v meste. Takže Jonáš si povedal tak, dohovoril som, a odišiel na kopec a sadol a čakal, čo sa bude diať. Či Boh zmení názor, či padne síra a bude to tam country, všetko. A tak sedel a pozeral sa z kopca na mesto. A Hospodin Boh prikázal ricínovníku, tretíkrát to kážem, a ešte stále neviem, ako vyzerá ricínovník, to je nejaký stromček. A ten vyrástol nad Jonášom, aby mal tieň nad hlavou a tak ho vytrhol z nevôle. Jonáš sa veľmi potešil ricínovníku, že Boh dal Jonášovi strom, ten mu tienil na hlavu a Jonáš bol rád, potešil sa, že Boh konečne chápe, čo potrebuje v živote. A na druhý deň však Boh prikázal červíkovi, aby napadol ten strom, ricinovník, a ten vyschol. Keď vyšlo slnko, prikázal Boh, aby fúkal východný vietor a slnko pražilo Jonášovi na hlavu, takže omdlieval a znova chytil záchvat. Čiže prial si smrť. Keď hovoril, lepšie mi je zomrieť ako žiť. Zaujímavý vzťah Božieho proroka s Bohom. Myslím, že my podobný zápas prežívame, kedykoľvek čítame niečo, čo nám Boh hovorí, že zabij ma, toto sa nedá. A teraz ide záverečný rozhovor. Boh povedal Jonášovi, či si sa právom rozhneval pre tento strom? Jonáš odpovedá, právom som sa rozhneval, až na smrť som sa rozhneval.
To je temperamentný muž z Blízkeho východu, to je iná natúra. Mne sa to niekedy páči, že máme predstavu, že tie naše rozhovory s Bohom musia byť také usporiadané, uhladené a však sa ešte Boh urazí, ale Jonáš je úprimný a Boh ho miluje. Boh mu dáva lekciu do života. Nebojme sa byť úprimní voči Bohu. Myslím, že tu sedíme mnohí ľudia, ktorí zažívame autentické zápasy, tak ich autenticky prežívame s Bohom a nemajme pocit, že si to musíme vyriešiť mimo Boha a prísť za Bohom, až bude uhladené. Boh nám dáva milosť preto, aby my sme mohli rásť, aby sme sa mohli meniť. Takže a tu riekol Hospodín, a tuto je ten pohľad na Božie srdce, tuto niekde začíname uchopovať to, ako Boh zmieruje milosť, ktorú máme dať nepriateľom, s tým aktívnym hriechom, ktorý je v ich živote. Tebe je ľúto ricinovníka, pri ktorom si sa nenamáhal a ktorý si nepestoval, ktorý za noc vyrástol a za noc zahynul. Dnes zasa nemá byť ľúto Ninive, veľkého mesta, v ktorom je viac ako 120 000 ľudí, ktorí nevedia rozlišiť právu a ľavú ruku. Ešte tam otázka, že aj tam mnoho dobytka, ale nemusíme. A Boh Jonášovi na príklade toho stromu ukazuje to, ako Boh vníma ľudí. A Boh Jonášovi ukazuje, že keď sa jedná o materiálnu vec, o vec, ktorá je nám blízka, tak súcitíme, tak nám to srdce prilne k tej veci. Keď sa Eddie mu pokazil kombajn, tak on nevyhodil, že pokazený, ale prišiel najprv za mnou, že tatino, pokazený kombajn, akože opravme ho, správme s tým niečo. Keď sa nám pokazí auto, alebo chlapi, čo máme radi auta, tak chodíme a už to tam leštíme, niekto to tam oškre, tak už nespíme z toho a rozmýšľame, jak to zalakujeme celé, len aby to bolo dobré. A Boh hovorí, že ty máš taký vzťah k tvojej rastline a ja mám sa vykašľať na ľudí, ktorých milujem. Preto otázka, keď vidíme tú schizofrénu, alebo to napätie medzi tou milosťou, ktorú máme dať ľuďom a napätie medzi tým, akí ľudia naozaj sú, tak tá otázka je v prvom rade tá, že čo to robí s našim srdcom, keď vidíme túto situáciu. Čo to robí s našim srdcom? Pretože Jonáš nielenže nenávidel zlo tých ľudí, Jonáš v konečnom dôsledku nenávidel tých ľudí. Jonáš nenávidel zlo v ľuďoch aj s celými ľuďmi. Nevedel sa zmieriť s tým, že Boh by im odpustil. Ono, dokonca niektorí, čo sa venujú nejakí kázatelia výkladu tomu textu, tak to až dávajú do takého nacionalistického nádychu, že to vyslovene Jonáš išiel k úhlavným nepriateľom štátu. A akože Slováci, máme to na internete, tak to nejdem nahlas hovoriť, ale tiež vieme povedať niektoré národy, ktoré politici radi vyťahujú, že toto nás obťažuje v živote, tak my nielen, že popíšeme, že čo nám historicky bolo ukrivdené, my to aplikujeme aj na ľudí. My proste to bereme aj s tými ľuďmi celými, ako Slovensko. A to je to strašné. A Boh, naopak od Jonáša, Boh nenávidel zlo, ktoré bolo v ľuďoch, ale nenávidel zlo, pretože ničí samotných ľudí, ktorých tak veľmi miluje. Takže Boh má úplne inak nastavené srdce. On vidí to, že miluje ľudí, nemôže strpieť to zlo, ale nemôže strpieť zlo preto, lebo ničí samotných ľudí, ktorí ho vykonávajú. Takže kým Jonáš sa túži pomstiť, tak Boh má súcit. A ja myslím, že je to veľmi podobné, ako keby bolo dieťa, ktoré predstavte si, že varíte polievku doma, máte plný hrniec tej polievky a decku 6-krát poviete, že nechytaj hrniec a jedného dňa ten hrniec stiahne a polievka je na celej dláške. Samozrejme, Jano Mahrik si dá plávajúcu podlahu do kuchyne, tam sa trvá niečo iné, takže plávajúca podlaha, keď zatečie, tak to vypučia všetky tie veci. Takže celá plávačka je ako Tatry slovenské. Tak no, nestalo sa to zatiaľ iné veci sme tam vyliali, ale to tak, aby ste vedeli, nenechajte si odo mňa robiť kuchyňu. A tak to dieťa to stiahne a vidíte, že je zničená podlaha a viete, že ste to 6-krát povedali tomu dieťaťu, tak mu nalátate na zadok, alebo ja neviem, aký máte typ výchovy, čo zavrete do izby, alebo sa s ním nerozprávate, každý to má ináč. Ale v prvej chvíli, ak sme úprimní, tak sme nahnevaní hlavne na to dieťa, že nám zničilo obed. Ale čo v prípade, ak to dieťa tú polievku stiahne, tú horúcu polievku z toho sporáka a obleje sa ňou? Nie, že urobilo zlo, že polievka je zničená, ale to dieťa je popálené tou polievkou. Ja viem, že naši nám hovorili, že ak si zlomíš nohu, ešte dostaneš, lebo som ťa varoval,
Ale viem, že by to tak nebolo. Viem, že prvé by ich bolelo, že ty si urobil hlúposť, ale ničíš samého seba a to je obrovská bolesť. A zlo nás vždy ničí. A zlo ničí našich nepriateľov. To je tá najväčšia tragédia v živote. Keď hrešíme, tak sa vždy ničíme. A keď naši nepriatelia hrešia voči nám, tak v prvom rade hrešia voči Bohu. A to je tá vec, ako keď vidíme, že niekto sa obleje tou polievkou, Ježiš nás vyzýva, aby to v nás vzbudzovalo súcit, aby sme sa za tých ľudí modlili, aby sme ich milovali a modlili sa, aby sme netolerovali to zlo, čo robia. Zlo treba zastaviť, ale tých ľudí musíme ľutovať, lebo to zlo, čo robia, ich hrúti do záhuby, ich hrúti do pekla. Takže keď máte nepriateľa, ktorý vám robí zle, tak to je ako keď si skočíte do nejakého syna mafiánskeho bossa. Že mu ublížite, ale chudák vy, lebo za chvíľku príde jeho tatko a to bude zloba. A teda tá moja myšlienka na záver je tá, že buď pri iných taký, ako je Boh pri tebe. Je radikálne proti zlu a radikálne za teba. Troška zložitá veta, ono by to chcelo nejaký slogan, krátky, štvorslovný, ale ešte raz. Tá výzva dnes je taká, že buď pri iných ľuďoch taký, ako je Boh pri tebe. Je radikálne proti zlu v tvojom živote, ale je radikálne za teba. To je zvesť Biblie. Jedna z najväčších a najúžasnejších správ Biblie je tá, že každý z nás potrebuje pred Bohom milosť, nikto z nás nie je dokonalý, každý z nás hreší, každý z nás je proti Bohu, ale Boh je za nás. Ešte také dva citáty. Jedno je od Miroslava Wolfa, to je nejaký teológ chorvátsky, ak sa nemýlim. On hovorí, že odpustenie viazne, pretože nepriateľa vylučujem z komunity ľudí a seba z komunity hriešnikov. Nevieme odpustiť niekedy ľuďom, lebo máme pocit, že nie sú ľudia a my nie sme hriešni. Oni si milosť nezaslúžia a my ju nepotrebujeme. To je pocit, ktorý máme niekedy. Ale z Evanjelia sa dozvedáme, že sme o mnoho horší, než sme si mysleli a o mnoho milovanejší, než sme kedykoľvek dúfali. To je pravda, ktorú nám odokrýva Biblia. Že sme o mnoho horší, než sme si mysleli a zároveň Bohom o mnoho milovanejší, než sme kedykoľvek mohli dúfať. Čo je úžasná pozvánka prísť k Bohu. Nemať ľudské myslenie, nemať pocit, že tak ako to funguje medzi ľuďmi, že najprv sa polepší, potom ti odpustím. Nemá tento pocit, ale prísť za Bohom, práve keď viem, že hreším, práve keď viem, že to zlyhávam na plnej čiare v živote. To je najlepšia príležitosť prísť za Bohom, prosiť ho o milosť, lebo Božia milosť nás posunie ďalej. A tak teda na záver tá myšlienka, že buď pri druhých ľuďoch taký, ako je Boh pri tebe. On je radikálne proti zlu, ale radikálne za nás. Budem sa modliť a tu môžete. Drahý Pane, tak ti ďakujeme za slova, ktoré si nám dal, ktoré nás učíš, ktoré sú také ťažké, keď ich máme aplikovať do života k iným ľuďom, ale také krásne, keď sú aplikované na nás. Prosíme ťa o to, aby si nás svojou milosťou premienal, aby tá kultúra a to prostredie, ktoré tvoríme, aby žilo túto realitu, aby žilo kultúru odpustenia a milosti, kultúru druhej šance, kultúru radikálnosti voči zlu, ale radikálnosti v milovaní človeka. Nech toto je viditeľné, nech toto je vôňa, ktorú šírime okolo seba, lebo toto je vôňa, ktorú šíriš ty. Amen.